Liverpool je aktuálne asi najhoršie vedený tím, minimálne čo sa týka prestupov. Neveríte? Tak možno práve pre vás je toto video, v ktorom sa pozrieme na Liverpool, ktorý od zisku titulu robí jedno horšie rozhodnutie ako druhé. A nič to nezmení ani prípadný príchod Bradleyho Barcolu, kde sa už údajne dohodli na osobných podmienkach. Ešte sa ostáva dohodnúť na prestupovej čiastke. PSG si ho cení na 170 miliónov, Liverpool ponúka nejakých 100, ako celkom veľký gap, ale o tom niekedy inokedy. Tento prestup sa samozrejme stále môže ešte udiať a nič to nezmení ani záujem Liverpoolu o Bayeho, ďalšieho hráča Paris Saint-Germain. Takže napíšte mi do komentára, ako hodnotíte tento prestupák Liverpoolu, či ste spokojní s tými nákupmi, zatiaľ prišiel Žaket a Muñoz, ale zároveň zo pár hráčov a odišlo. Píšte, komentujte, lajkujte. Do pozornosti by som vám určite hodil Futbaltour.sk a Futbaltour.cz, kde s promokódom Vilko môžete vyraziť na všetky športové zájazdy, logicky aj na Liverpool, ale poďme sa už na to pozrieť, pretože ako som povedal, síce prišiel Žaket, prišiel Muñoz, už dvaja futbalisti, zas nie je až tak málo, hej, však Manchester United tiež kúpil Majna, Tillemansa, dobre, podpísali zdarma Darlova, 3 a 2, hej, zase nie je to až tak, že by Liverpool nikoho nekúpil, ale predsa len odišiel Andy Robertson, odišiel Konaté, odišiel Salah, hlavne všetci odišli zdarma, čiže vlastne máme menej hráčov, ako sme mali. A to nehovorím ešte ani o minulom prestupáku, aj o tých odchodoch. Luis Diaz, Darwin Núñez, Quansah, Kelleher, Trent Arnold. Strašne veľa futbalistov taktiež odišlo. No a vieme, že nahradení neboli ideálne. To je možno debata na nejaké iné video, zase nechcem tu rozoberať 40 minút Liverpool, ale rozumiete, že Isak veľmi nevyšiel, samozrejme môže výsť teraz, Wirtz veľmi nevyšiel, môže byť lepším hráčom, Ekitike skvelé, Kerkeš, Frimpong absolútne nevyšli, Kerkeš asi trošku lepšie, Leonis ACL-kom, no a tam by sme to asi mohli uzavrieť, čo sa týka posil. Videli sme nejaké povýšenie Gumohu do skvelý prospekt, ale je tam strašný nepomer. Hej, že koľko hráčov prišlo a chytilo sa a veľa z tých, ktorí dokázali aspoň niečo doručiť, nevždy hovorím, že to bolo ideálne, napríklad v prípade takého Darwina Núñeza, aj takí tam dokonca chýbajú, že čo by dal Liverpool za takého Darwina, aby tam aspoň z lavičky niečo niekedy doručil. Aj takýto hráč chýba aktuálne v Liverpoole a jednoducho tá šírka kádru, kvalita kádru tam aktuálne chýba. Aby som nezabudol, tak áno, Liverpool získal ešte späť Tsimikasa, hej, ktorý na hosťovaní v AS Rím neostáva, neprestúpil na trvalo a je súčasťou kádru, tak toto je jeho minutáž v AS Rím, hej, ale dobre, vrátil sa aj Tsimikas, opäť je to nejaká, povedzme to, posila, možno náhrada za Robertsona, OK, beriem, aby mi to fanúšikovia Liverpoolu nejako nevyčítali. No a vrátil sa aj Harvey Elliott, ktorý sa nepresadil v Aston Ville, smutný príbeh, vieme prečo on tam prakticky vôbec nehrával. Tak vracia sa aj on, hej, aby som bol nejako férový. Otázka, či je to stále dostačujúce, pretože toto je aktuálny káder Liverpoolu. Ja si pamätám, keď som robil video o Chelsea a hodil som si ich takto do Transfermarktu, tak normálne mi celá súpiska ani nevošla. Samozrejme, to je už druhý extrém a veľa hráčov z Chelsea odíde. Tu mi súpiska bez problémov vošla no a máme tu dokonca na tejto súpiske aj 5 brankárov. 5 je asi trošku veľa a asi je to zbytočnosť, ale trošku to proste nafúkne ten zoznam hráčov a vidíme tu potom aj futbalistov, ako je napríklad Bajčetič, Nioni, hej, neviem, aká bude jeho minutáž, aké bude jeho využitie, Calvina Ramseyho a tak ďalej. Strašne úzky káder na viacerých frontoch, strašne veľa otáznikov skrz nepodarený prestupák v minulej sezóne a zatiaľ minimum hráčov, ktorí by prišli. Možno na tento zoznam ešte môžeme pridať napríklad takého Chambersa, ktorý v zápase proti Leedsu sa prezentoval celkom dobrým dojmom, skóroval tam aj, tak možno jeho tam môžeme ešte nejako zaradiť, ale ak nevezmeme do úvahy posily, tak toto je aktuálny káder Liverpoolu.
Toto je šírka, toto je kvalita šírky, toto je základná jedenáctka a trošku by som sa tomu povenoval, pretože Frimpong, obrovský otazník sám ako futbalista, hlavne teda skrz tú defenzívu. Prípravu akože celkom OK, ale uvidíme, ako to bude v rámci Premier League, plus zranenia. Bradley je aktuálne zranený. Žaket, 20-ročný stoper, ktorý prichádza do Premier League. Vyjde? Nevyjde? Koľko stoperov 20-ročných prišlo do Premier League a zbúralo to? Za mňa otáznik. Leony a celko. Virgil van Dijk, za mňa taktiež otáznik, pretože minulá sezóna nebola tak dobrá, vek nezastavíš, ale možno to ešte bude solidné. Otázka, či to bude tak solidné, že či Van Dijk dokáže zaskakovať aj za Žaketa, ktorý proste, prvý rok v Premier League ako nejaký 19-20 ročný stoper. Mal by som trošku také, že obavy. Náhrada je Gomez, ktorý je dobrý ako 4. 5. stoper. Tu bude zatiaľ stoperom číslo 2 a aktuálne zranený. Máme tam Kerkéža, ktorý ani zďaleka nenaplnil očakávania. Asi bol trošku lepší ako Frimpong, nenaplnené očakávania. Kauerom je teda Tsimikas, ktorý sme videli, robil náhradníka aj v AS Rím, ale možno ako Kauer to bude dostačujúce. Poďme teda do stredu zálohy. Gravenberch a dal som tam Soba, lebo v tej príprave nastúpil Sobo práve hĺbšie a dáva to nejako zmysel, lebo Sobo patrí k najlepším hráčom a jednoducho bude zaskakovať tam, kde treba a asi to v zálohe bude treba. Ako nejaké ďalšie alternatívy, tak McAllister, Curtis, logicky, to sú 4 hráči. Máme tam toho Nionyho, máme tam toho Enda. Uvidíme samozrejme, čo forma tá hráču, lebo forma Gravenbercha nebola dobrá, McAllister bol príšerný, Curtis je squad player, ale akože počtovo a hlavne vďaka tomu Sobovi to asi vieme nejako zalepiť. Otázka napríklad, čo to prepadávanie tej zálohy, či to sú hráči schopní hasiť tie protiútoky. Liverpool s tým mal obrovský problém v rámci minulej sezóny, ale počtovo by to asi problém byť nemal a asi aj tá výkonnosť hráčov, očakávame, že by teda pod Iraolom mohla byť lepšia. Hlavne teda Gravenberch, McAllister, ak sa zlepšia, tak to môže byť celkom asi zjazdné. No a potom poďme na moju obľúbenú ofenzívu, kde by som teda asi vynechal ešte Wirtza s Elliotom, lebo Wirtz má jasnú pozíciu, vie tam zaskočiť práve Harvey Elliott, ktorý sa teda vrátil z hosťovania a práve aj spomínaný Soboslaj. Čiže 10 je asi najlepšie obsadený post, ak berieme do úvahy štart sezóny, pretože vieme, Ekitike je zranený, Isak Ekitike je fantastická dvojička, môžu hrať aj spolu, čím možno sa niekedy vyrieši nejaký problém, dajme tomu na krídlach, ale vieme, že do nejakého januára Ekitike bude out. Takže toľko k tomu, no a krídelníci aktuálne sú takíto. Chakpo, ktorý je možno na odchode do Tottenhamu, o tom sa budem venovať, Gumoha, napravo Muñoz, Chiesa. To je aktuálna zostava Liverpoolu. Viem, Muñoz, ľavý krídelník, ale musím tak aj niekoho napravo. Gumoha tiež zahrá napravo, s Chiesom by som veľmi nerátal, ale dal som to nejako tak, že by dobre bolo, hej. Už keď máte nejaký problém s tým, že tak radšej Gumoha napravo ako Muñoz, dobre, ale ide tam hlavne o ten počet hráčov. Že aktuálne má Liverpool na 3 pozície 5 futbalistov, lebo Ekitike je zranený, s tým, že teda 3 z nich sú Gumoha, ktorý má 18 rokov, asi na ňom nechceš stavať, Chiesa, to asi hovorí za všetko, keď poviem iba to meno, a Muñoz, ktorý prišiel po jednej sezóne medzi seniormi do Liverpoolu, ako Osasuna, dobrá sezóna. Dokáže ťahať mužstvo v Premier League? Odpovedzte si samozrejme sami. Toto je aktuálny káder Liverpoolu. Akú pozíciu podľa vás dokáže toto mužstvo uhrať? Môžete napísať do komentára, ale áno, Liverpool sa zaujíma o nejakých hráčov, rozprával som o tom v úvode, jedným z nich je teda Bradley Barcola, nebudeme pochybňovať o jeho kvalitách, toto sú jeho posledné 2 sezóny, Barcola patril k veľmi solidným hráčom, k jedným z tých najvýraznejších krídelníkov, povedzme, že na svete. Sice v minulej sezóne robil až toho 4. hráča ofenzívy PSG, ale vieme, že Bradley Barcola je hráč, ktorý už dokázal vo viacerých sezónach doručiť nejaké výsledky, výkony, aj nejaký ten output. Môžeme sa baviť samozrejme, či teda ako cena za neho 170 miliónov, o ktorej rozpráva Ben Jacobs, je adekvátna. Za mňa teda určite nie, ale Bradley Barcola ako samostatné individuum je
veľmi, veľmi dobrý futbalista a určite by to bol upgrade voči tomu, čo tam má aktuálny Liverpool. To je hlavne teda Cody Gakpo na ľavom krídle, voči ktorému samozrejme majú fanúšikovia Liverpoolu, hlavne skrz minulú sezónu, veľké nejaké výhrady a ja to absolútne chápem. Ale ak má byť Bradley Barcola náhradou za Gakpa, tak ako to môžeme brať pozitívne? To je opäť iba hráč za hráča. Áno, Bradley Barcola to výrazným spôsobom oživí, bude asi väčším prínosom ako Cody Gakpo, na tom sa asi všetci zhodneme, ale stále platí, že máš tam Bradleyho Barcolu v Premier League, ktoré nikdy nehral, hoci je to ten top winger k dispozícii. Za ním máš teda Gumohu / nejakého Muñoza a napravo máš opäť Muñoza, Kiesu, po prípade toho Gumohu. Vie tam zahrať Harvey Elliott, niekedy tam vie zahrať na krídle práve Florian Wirtz, ale jednoducho tú šírku kádru, keď vymeníš Barcolu za Gakpa, absolútne nevyriešiš a zbaví sa práve toho Gakpa, ktorý by možno mohol zarotovať na hrote. Hlavne v prípade, ak by Isak potreboval oddychnúť, lebo Ekitike je prvú polovicu sezóny zranený a áno, futbal sa hraje prvú polovicu sezóny, nie sme vo francúzskej Ligue 1, kde by prvá polovica sezóny vlastne absolútne nehrala, alebo vlastne bola úplne jedno pre Paríž, že ako dopadne. Chápete? Takže Barcola výmena za Gakpa je to určite upgrade mužstva, ale ty stratíš toho jedného ofenzívneho hráča, od ktorého vieš, čo máš očakávať, nemal dobrú sezónu, ale dokáže zaalternovať aj na tom hrote. Čiže ak by prišiel Barcola a ten Gakpo ostal, predsa len trošku tú šírku vyriešime, pretože máme Barcolu na tom ľavom krídle, teoreticky aj na pravom, pretože Barcola zahral vlastne všade v tej front 3. Gakpo by mohol alternovať za Isaka, možno aj práve za Barcolu a už by to celé vyzeralo trošku lepšie. Stále by tam bolo veľa otáznikov, veľa mladých futbalistov a Federico Chiesa, ale už by sme si povedali, no aspoň toto borci vyriešili. No a keby prišiel napríklad takým Baye, o ktorom sa tiež rozpráva, že by teda mohol prísť, pozrime sa na jeho graf, áno, nie je tam veľa odohraných minút, 18-ročný futbalista, nejaký ofenzívny hráč číslo 6 z Paris Saint-Germain, 18 rokov, tak môžeme sa opäť baviť, že ako by on kvalitatívne prispel k tomu, aby Liverpool sa napríklad aspoň kvalifikoval do Ligy majstrov. Počtovo by to bolo samozrejme už lepšie, aj keby ten Gakpo odišiel, tak už by sme to možno trošku nejako vedeli uhrať, ale opäť, ako ofenzívna, povedzme to, sila by bola Barcola, Gumoha, Muñoz, Baye, Chiesa. Keď si to porovnáme napríklad s Palmerom a Rodgersom, príde mi to oveľa slabšie. Keď si to porovnáme s Manchesterom City, taktiež mi to príde slabšie. S Manchester United tiež mi to príde slabšie. A môžeme asi pokračovať. Takže Liverpool to podľa môjho názoru veľmi nevychytal. A čo je fakt ešte možno dôležitejšie, je pohľad potom na tú obranu. Že keď príde ten Baye, Barcola, tak povieme si, no tak akože aspoň počtovo to nejako dáva zmysel a fakt ten Muñoz sa možno chytí a bude prínosom. Či bude ťahať Liverpool, neviem, ale možno si povieme, ako squad player dobrý. Možno aj Baye, však je to talentovaný futbalista, 100%. Či bude akože ťahať Liverpool, to neviem, ale možno zistíme, tak o rok, o dva na ňom môžeme stavať. A možno budeme o rok, o dva možno stavať aj on Gumohovi, ale to je strašne ďaleká doba a nás zaujíma ten okamžitý impact. Budú mať títo futbalisti okamžitý impact? Alebo to celé padne na Barcolu? Po prípade na Isaka? Po prípade na Wirtza? A aj keby to na nich spadlo, čo asi by sa očakávalo, pretože Wirtz, Isak a Barcola budú stať dohromady 500 miliónov, ak sa ten deal upečie, tak sa to od nich aj bude očakávať, ale je to dostačujúci počet hráčov, ktorý má ťahať ofenzívu Liverpoolu v 4 súťažiach a jedna z nich je Liga majstrov a jedna z nich je náročná Premier League. Môžeme mať pochybnosti, ale poďme opäť o tie nejaké línie dozadu. Tak vravím, že tá záloha s tým Sobom, asi to nejako vyriešime, ale čo tá obrana? Frimpong, obrovský otazník, Bradley zranený, Žaket Van Dijk. Dobre, bude to fungovať. Povedzme si, že Žaket príde a v 19 či v 20 rokoch totálne znemožní všetkých skvelých útočníkov v rámci Premier League. Ale odohrá Van Dijk a Žaket 70 zápasov, 60 zápasov za sezónu, 50
A na akej úrovni? A aké tam máš tie alternatívy aktuálne? Gomeza a Lehonyho. Lebo si nechal napríklad takého Senesiho utiecť zdarma do Spurs. Čo keď to Kerkežovi a s Frimpongom opäť nepôjde? Čo sa kľudne udiať môže, pretože oni mali dosť veľké problémy. Tak budeš mať Tsimikasa s Bradleym. Sú to tvoje dobré náhrady? A tak by som asi mohol pokračovať. Takže ja skutočne nemám dobrý dojem aktuálny z Liverpoolu. Čas sa kráti. Oni samozrejme môžu ešte v priebehu tohto týždňa urobiť tie zásadné nákupy. Barcola, ten Baje, keď neviem, či je zásadný. Možno privedú nejakého stopera, privedú beka. Tí hráči samozrejme sa musia nejako zžiť s tým systémom a ako vravím, čas sa kráti, ale možno to už aspoň menovo bude nejako dávať zmysel, že prigáňam Ezri Konsa a povie si, no tak máme Fandaj Konsa zalepí napravo, uvidíme, či to vyjde, ale aspoň počtovo to bude dávať zmysel. Ale teraz, keď sa na ten tým pozriem a myslím na tento, ktorý je aktuálne k dispozícii, jedno zranenie, možno pokračovanie formy niektorých hráčov z minulej sezóny, ktorá vôbec nebola dobrá, skoro pri každom hráčovi, a môže to byť veľmi veľký prúser. Čo je dobrá správa, nie je tam Arne Slot, ale prichádza veľmi talentovaný, veľmi kvalitný manažer, ktorý môže veľa tých hráčov nakopnúť, a ja byť fanúšikom Liverpoolu, tak práve na to by som sa spoliehal. Lebo ak sa to Iraolovi podarí, tak to môže byť možno aj sezóna nad očakávania, ale musí sa to podariť a žiaľ, Iraola nie je nadčlovek a tiež bude variť iba s tým, čo má. No a keď sa mu Frimpong zraní v prvom zápase a už akéta zistíme, že zatiaľ je ešte veľmi raw, tak ani on žiaľ s tým asi nedokáže až tak veľa navariť. Píšte, komentujte, lajkujte, ja som Vilko a to je nové video. Čaute.